Ukrajina patrí do NATO, odhlasovali ministri aj slovenskej vlády vo Washingtone. Píše o tom celý svet. Na Slovensku síce predstaviteľe vlády ľuďom vravia, že členstvo Ukrajiny v NATO nepodporia, ale čo na tom, keď ich ministri v Amerike v skutočnosti hlasovali inak? Reči sú reči, činy sú činy. Rozhodnutie predstaviteľov hlasu a smeru podporiť na samite NATO vo Washingtone 40 miliardovú vojenskú pomoc pre Zelenského a taktiež budúce prijatie Ukrajiny do NATO je absurdné. Všetci vieme, že možné prijatie Ukrajiny do NATO znamená ďalšie zhoršenie vzťahov s Ruskom a reálne riziko Tretej svetovej vojny. Strany vládnej koalície, Smer, Hlas aj SNS opakovane klamú svojich vlastných voličov ak ľudí na Slovensku vo videách presvedčajú, ako sú za mier, ale potom v Amerike sa stretávajú so Zelenským a pred celým svetom slubujú, že Slovensko bude aj naďalej cvičiť ukrajinských vojakov, opravovať im zbranie a zabezpečovať cez naše slovenské územie presun zbraní na Ukrajinu. Smer pred voľbami sluboval, že nebude podporovať prijatie Ukrajiny do NATO, no teraz sa ukázalo, že tieto sluby boli len prázdne reči. Na domácej pôde tvrdia jedno, zatiaľ čo na medzinárodnej scéne robia zase presný opak. Predstavte si, že by na samite podporil prijatie Ukrajiny do NATO Naď alebo Čaputová. Smeráci by hneď na druhý deň robili tlačovky, ako nás progresívci ťahajú do vojny s Ruskom. Slovensko by malo dbať na udržanie stability a bezpečnosti v regióne, nie na eskaláciu napätia. Podpora dodávok zbraní na Ukrajinu je v tomto kontexte krokom k priamej konfrontácii, ktorá môže mať katastrofálne následky pre našu vlast. Ako líder Hnutia republika, ale aj ako podpredseda europarlamentnej frakcie Európa suverénnych národov považujem postup slovenskej vlády za hrubú chybu, ktorá bezprecedentne ohrozuje bezpečnosť Slovenska a celej Strednej Európy.